relácii. Dneska som si pozval na rozhovor svojho zamestnanca, redaktora zahranično-politického spravodajstva pre Slovenskú televíziu Ľubomíra Huďa. Dobrý deň. Dobrý deň. Prečo vrajím zamestnanca? Slovenská televízia patrí aj mne. Hej. A ak sa pozrieš do svojho portfólia, tak uvidíš, že Slovenskú televíziu tam máš si, takže nášho zamestnanca. Nie môjho zamestnanca, ale nášho zamestnanca. Pán Huďo, prvá otázka. Veľa ľudí ma požiadal, som sa vás pýtal, ako je možné takto. Vy ste jeden z tých mála, ktorý vlastne povie pravdu. Hej? Vy ste taký chránený druh na Slovensku. Ako je možné, že títo komunistickí mutanti vám ešte nezavreli ústa? Deje sa to, povedal by som tak takticky, že vždy, keď je nejaká relácia alebo samostatné vstupy, tie majú problémy, počase zaniknú, ako boli tie vstupy v rannom magazíne. Boli tu už tlaky, pokiaľ ide o vyhodenie, ekonomické tlaky na znižovanie platu. Tým všetkým samozrejme prechádzam, tým prechádza aj moja rodina, ale našťastie tam mám podporu. A kto na vás tlačí? Kto? Vedenie STV? Naši ďalší zamestnanci? Áno, vždy je to pyramída. Na začiatku riaditeľ, šéf-redaktor a odtiaľ potom ten tlak ide, čo aj z pozadia politicky, ako aby určití ľudia nehovorili určité veci, aby sa správali odtiaľ potiaľ v rámci politickej korektnosti. Čiže ten tlak začína vždy vtedy, keď sa mení politická garnitúra, prichádza nové vedenie a záleží od šéf-redaktora, do akej miery je ochotný čistiť, dalo by sa povedať, redakciu, alebo nečistiť, odstraňovať ľudí. Počkajte, ale nemá byť STVčka apolitická, nemá byť nezávislá na... To je jedno, alebo malo by byť jedno, je jedno, kto tam sedí, predsa, nie? Tak by to malo byť, to je čiste teoretické, ale v tejto krajine je mnoho vecí teoretických, len na papieri. V praxi to funguje ináč. A televízia je v podstate odraz celej spoločnosti. Televízia sa nevymýka tomu, ako táto spoločnosť funguje. A tie politické tlaky a prepojenia rôzne sú vždy a všade. Všade. Dobre, ale... Dobre, to znamená, že keď príde nová vládna garnitúra, tak si vymení vedenie, ktoré je čo? Je naklonené tej vládnej garnitúre? Nasadia si tam svojich ľudí? Dá sa povedať, že vždy je ten prvotný obraz taký, že je to verejnoprávna, slúži každému a v tomto je ten princíp. Ale aj v rámci toho, to je jedno, že či prichádza pravica, ľavica, alebo keď povieme ľudovo červený, modrý a podobne, vždy je tu určitá politická korektnosť a tá sa dodržiava. Niektoré veci sú tabu, niektoré veci nemožno rozoberať. Poviem len príklad. Americká oficiálna politika zahraničná, Izrael, problém sionizmu, multikultúrnosti, prisťahovalectva. Globalizmus, áno. Všetky tieto témy zaváňajú, dalo by sa povedať, tým, ktorý to nevyhovuje, akýmsi extrémizmom a tým pádom sú takíto ľudia alebo tieto témy vytlačané. Počkajte, odkedy je pravda extrémizmus? Bohužiaľ, dnes to tak funguje. Ak nie extrémizmus, tak sú to konšpiračné teórie a tým pádom sa to posúva do roviny nejakého blúznenia alebo neopodstatnených tvrdení. Takže dá sa to aj šikovne formulovať, ja tomu hovorím, kedy to bolo triedny nepriateľ, potom bol nepriateľ demokracie a keďže už tá demokracia má také pozlátko, že v podstate je sloboda prejavu a každý si môže povedať, tak dostanete nálepku konšpirátora. A vtedy to zaváňa tým, že asi len tak blúznite a nie ste v tom hlavnom prúde a asi hovoríte od veci a chcete byť len zaujímaví. Takže toto je taký ten posun konšpirátorský, ale aj tu by som už videl určitú zmenu, pretože keď si zoberiete, poviem, inú verejnoprávnu televíziu, napríklad Česká verejnoprávna televízia, tá už sa odvážila svoje relácie hovoriť o Bilderbergu. Otvorene s hostiami. To žiaľ ešte takáto téma slovenskej televízii ešte nezaznela. Bilderberg ešte pred 10 rokmi ste bol konšpirátor, hej? Pred 5 ste bol blázon, teraz už teda áno, existuje, ale... Je to taký neškodný klub a takisto. Mňa len teraz udivilo, a to je veľký posun, lebo vzhľadom na to, že 20 rokov, od 89. pracujem ako v zahranično-politických redakciách, ako ste spomínali. Najprv také niečo vôbec neexistovalo, tieto mocenské centra, jak trilateralisti, Bilderberg a ja neviem, výbor pre zahraničnú politiku a podobne, neexistovali, bolo o nich ticho. Potom prišla fáza... Oni existovali. Existovali, myslím, mediálne. Mediálne v hlavnom prúde. Neexistovali. Potom to boli, že to je blúznenie, konšpirácia,
nezmysly, Schwarzenbergová populárna myšlienka. Jeden český psychológ sa na to prepožičal, že ľudia, ktorí sa zaoberajú konšpiračnými teóriami, sú blázni, samozrejme. Niekto mu dobre zaplatil. Určite, však to je tiež len ovplyvňovanie verejnej mienky, že týchto ľudí nepočúvajte. No ale teraz najnovšie, hlavne s týmto s Bilderbergom som si všimol, normálne v oficiálnej agentúre vyšla správa, že je stretnutie Bilderbergu, schádzajú sa tam takí ľudia a nebol tam ani žiadne nejaké podsúvanie, že sú to nezmysly alebo nie je to dôležité. Jednoducho len suché konštatovanie, že sú tam mocenské špičky, mená tam boli spomenuté, jak Kissinger, Rockefeller a debatujú o týchto veciach, čo to doteraz nebolo. Ináč, David Rockefeller nebol, lebo je nemocný, hodne je nemocný, tak mu držte palce. No, áno. Držte mu palce každý, jak chce. V mene dobrej budúcnosti celej planéty mu treba držať palce, áno. Dobre, mne to tak pripadá, že ono najskôr oni to pustia trošku, ja neviem, nezávislé médiá začnú o tom rozprávať, povedzme, jak je Bilderberg, konšpirátor. Ľuďom sa to dostane nejak do hlavy, hej, nejak to už majú v hlave a potom to pustia proste do sveta, ako, že to už existuje, hej. Že pomaly tých ľudí vlastne učia na to, že takáto vec existuje, hej. Ja som si pozrel jedno video, čo ste urobil teraz v máji ohľadne Bilderbergu a tam sa mi zdalo, že to bol taký whitewashing trošku, lebo na konci ste sa spýtal, že či teda Obama, Cameron riadia Bilderberg alebo Bilderberg ich, hej, ako pre ujasnenie v roku 2008, keď už boli iba dvaja kandidáti v demokratickej strane, Hillary Clinton a tento Barry Soetoro, ktorého ľudia poznajú ako Baracka Obamu. Vlastne takisto to bol vo Virginii, v tom istom hoteli, jak teraz, išli tam. Chantilly, Marriotte, áno. Ona bola tá, ktorá viedla a jak vyliezli z tej budovy, vlastne tak zrazu ona odstúpila, takže odpoveď na otázku, do koho riadí, je jednoznačná. Ja som to naschvál naznačil, ale v tom smere, že keď si pozerám hlavný prúd, v ktorom teda pracujem, tak tam máte vždy tie samity Európskej únie, ja neviem, G20, G8 a podobne. A ľudia majú dojem, že to sú tí mocní vplyvní ľudia. Povedzme, americký prezident, najmocnejší človek na svete, britský premiér, ja neviem, ruský prezident a tak ďalej. A ľudia z toho oficiálneho prúdu majú dojem, že títo predstavitelia, ktorých vidíme na obrazovke, to sú tí, ktorí rozhodujú o osude sveta. V skutočnosti to funguje aj ináč. Práve, že tí ľudia môžu byť babky a nastrčené figurky. A to som práve v tej otázke chcel naznačiť. Tak to koho riadi? Oni riadia svet, alebo niekto vo svete riadi ich? Toto sú ľudia, ktorých máme nenávidieť. Ale jak hovoríte, je dohoda a už výjdu vonku a je rozhodnuté. A volič má tú predstavu, že on sa rozhodol, on si vybral. Ale tak keď vieme, ako je manipulovaná verejná mienka, to už je dlhé roky, vyhovuje pasivita. Čím menej ľudí volí, tým je lepšie mocenským elitám. Boli polovička ľudí, boli 60%, z toho zvyšku tých 50-60%. Jak je to tu na Slovensku? Tu normálne, keby prišla iba Ficová žena Gurnie a odvolí ho, tak vyhral vlastne. Ako ten zákon je tak postavený, nie? Áno, lebo nie je stanovené, že koľko ľudí sa... Ale keď chcete referendum, tak potrebujete 50%. Tak tam je stanovené, áno, tam je stanovené. To mi sa zdá, že pán Mečiar s prezidentom to urobil aj na schvál, aby ľudia nemohli kecať do toho, čo to je výsledok referendum. Zoberte, že žiadne referendum nebolo úspešné, len to, ktoré bolo tiež potrebné, o vstupe do Európskej únie. O Európskej únii, keď bolo, tak tam samozrejme všetko bolo OK. Ale všetky ostatné referenda... Dobre, ja som tu nežil, neboli masírovaní tí ľudia. Ale vždy sú masírovaní. Ale myslím na to, aby boli za vstup do Európskej únie. Určite, no veď od rána do večera ste mali kampaň. Napríklad, teraz sú všetci veľmi, nie všetci, zrazu sa vyrojila obrovská paleta kritikov Európskej únie, kritikov eura, dokonca oficiálnych strán v parlamente. Ale keď sa vstupovalo do Európskej únie a zavádzalo sa euro, na Slovensku neexistovali euroskeptici. Respektíve určite nie v mediálnom hlavnom prúde. Ich nebolo vidieť. Tá skupinka ľudí, dajme tomu, keď boli tie štatistiky, že 10-12% je proti vstupu do Európskej únie, tiež boli nalepkovaní. Nacionalisti, extrémisti, ja neviem, až do úrovne hlupákov to išlo. Každý, kto bol proti a mal výhrady, tak bol čudný a v podstate nemal priestor. A masívna kampaň, či sú to printové, elektronické médiá, vládne úrady, kampaň a tak ďalej. Na každom kroku herci sa tomu prepožičiavali, osobnosti. Každý robil kampaň, ako je to úžasné tam vstúpiť a aký to bude raj pre celú Európu. A teraz zrazu nebudeme doplácať pochybnosti, čo s eurom, či silné štáty neriadia Francúzi, Nemci. Ale veď, keď niekto sledoval podrobne tú problematiku, tak už vtedy videl pochybnosti. Otázka je, kto riadi Slovensko. Tak riadi.
Podľa toho, no, tak ono je to vždy prepojené. Politika, financie, média. To všetko ide ruka v ruke, nehovoriac už o ďalšom pozadí. Ale to by sme zase sklzli, že sme blázni konšpirační. To mne to nevadí. No, ani mne to neprekáža, lebo ide o fakty. Takto, chcem vysvetliť ľuďom jednu vec. Podrite sa, pokiaľ toto pozeráte a vravíte si, to sú konšpirační teoretici a neviem čo, tak si hlupák, ak si to myslíš. Ak si o týchto veciach nikdy nepočul a veríš tomu, čo ti hovoríme tu, tak si hlupák tiež. Ako normálny, inteligentný človek si to vypočuje. Pokiaľ o tom nikdy nepočul, to je vlastne ako keď máte, ja neviem, dlhú chodbu, plno dverí a iba do niektorých vás pustia. My ideme, donesem vás k dverám, trošku vám otvoríme a je na vás, aby ste prešli cez tie dvere a v tej miestnosti sa pozreli, či je to tak, ako čo hovoríme. Veď tieto informácie sa dajú dohľadať úplne jednoducho. Hej. Takže každého vyzývam na to, neverte tomu, vypočujte si to, napíšte si to, pustite si to ešte raz a dohľadajte si to, či to, čo ja hovorím, alebo pán Huďo hovorí, že či je to somarina, alebo či to nie je somarina. To sa dá nájsť. To je pre každého inšpirácia, ja to tiež tvrdím. Aj v tom hlavnom prúde, keď pripravujeme napríklad zo zahraničia, nedá sa. Nemôžete otvorene povedať v hlavnom prúde, že Sýria je určitý komplot a umelo sa tam vytvára občianska vojna a prečo musí Asad padnúť a podobne. Ale vidíte, armáda strieľa na štvrte civilistov, armáda má na svedomí smrť detí a podobne. Takže môžete tak vyvážene dávať informácie a niektorou, hoci len vetou, ja tomu hovorím, toho človeka navnadíte, mohol by som si zistiť o tomto viac by som si mohol zistiť nielen z toho hlavného prúdu. A ja hovorím, že aj tá jedna veta, alebo dve vety v takomto príspevku, ktoré navnadia človeka, aby viac sa zaujímalo tú vec, to posúva ďalej. Lebo ten človek zistí, že tá situácia nie je presne taká, jak je vo všetkých novinách a vo všetkých televíznych staniciach. Dobre, prečo, zoberme si televízne stanice, hej, prečo komerčné, zabudneme teraz na STVčko na chvíľku, prečo komerčné stanice sa chovajú tak, ako sa chovajú? Prečo vymývajú ľuďom mozgy? Vždy je to otázka, komu to osoží. Komerčné stanice niekomu patria. Tým ľuďom, ktorým patria, tým mediálnym domom, tým mediálnym magnatom a tak ďalej, tí tiež sa zaraďujú do určitej skupiny, môžeme povedať, mocenských elit. Tiež sa zúčastňujú na rôznych stretnutiach a tiež vedia, čo sledujú, akých ľudí chcú, aby ako uvažovali, aby čo vnímali, aby čo ospravedlňovali. Zoberme si len príklad, staré klamstvo, vojna v Iraku a zbrane hromadného ničenia. Od politikov cez médiá všetci sme boli, hovorím v úvodzovkách, všetci sme boli presvedčení, že Saddam Hussein je druhý Hitler a ohrozuje svet a chce svetovú vojnu. A všetci na tom usilovne pracovali. Ja netvrdím, že každý novinár na tom pracoval vedome, že viem, že to nie je pravda, ale mám z toho pozíciu, mám z toho kariéru, mám z toho vysoký plat. Niektorí to robia... Počkajte, to mi hovoríte, takto sa chová prostitútka. Áno, no bohužiaľ, značná časť novinárov, v jednom príspevku som mal, môžete si ho nájsť na internete o úrovni žurnalistiky a bohužiaľ, to mám rád ten citát Franka Sinatru, keď raz prišiel do Austrálie, vystupoval z lietadla, nadnuli sa na ňo novinári a povedali im, vy ste horšie ako prostitútky. Prostitútky predávajú len tela, vy predávate duše. A to podľa svojich skúseností, ja netvrdím, že všetci, ale podľa svojich skúseností a za tie roky z rôznych profesijných organizácií, dovolím si povedať, že Frank Sinatra mal pravdu pre väčšinu novinárov. Dobre, povedzte mi takto, vy sa pohybujete v oblasti týchto ľudí. Ja nie som profesionálny redaktor, nikdy nemám ani žiadne ašpirácie na to. A Jak to je s týmito novinármi? Robia to iba pre peniaze a vedia, ktorá je, alebo niektorí sú presvedčení o tom, čo rozprávajú? 3 kategórie by som povedal. Vedia, ktorá bije a robia to pre kariéru, peniaze, pozíciu, lebo vedia, že iné názory by im zlomili väz a nemali by taký profit. Ďalšia skupina... To sú tie prostitúcie. Áno, tak v podstate každý druh prostitúcie. Čiže vedome to robia zámerne a tak ďalej. Druhá skupina je prispôsobí sa podmienkam. Hovorí si, z tohto niečo, keď budem robiť niečo iné, nebudem postupovať, nezískam pozíciu, čiže také prispôsobenie sa situácii. A ďalší, to je, by som povedal, že dosť aj početná skupina autocenzúra, jednoducho sa boja. Medzi 4 očami vám povedia tieto názory, ale oficiálne o tom písať a hlásiť sa k tomu nebude. Žije v takom, by som povedal, ako schizofrenik. On vie, že je to ináč, ale ináč bude písať. Bojí sa, hej? Bojí sa, autocenzúra. Sám sa zablokuje a má strach, že v podstate... Teraz už pozorujem trend, že už aj mladí ľudia sa prispôsobujú. Myslím to tak, keď má rodinu, hypotéky, deti a tak ďalej, tak
nepôjde do rizika, lebo povie, prídem o všetko, nič iné neviem robiť, neviem, či sa uplatním, ohrozím rodinu. Viem, že to tak nie je, ale budem slúžiť, pretože aby som mohol žiť. Dobre, počkajte, ste povedali tri kategórie, hej? Takže existuje tá štvrtá, čo sú teda, jak niekedy boli takí tí zapálení, tí komunisti, že tomu ako fanaticky verí. Aj takí sú. Aj takí sú, že tomu veria. A keď im aj dáte argumenty, že tak pozri sa, však celý ten Irak, Afganistan, neviem, dvojičky a tak ďalej, to všetko vyvoláva pochybnosti. Tak ako to je a tak? Ten človek si to nepripúšťa. On sa posunie do tej roviny, ako sme sa bavili. To sú hry na internete, to sú konšpiračné teórie, to sú ľudia, ktorí chcú zarobiť na tom a podobne. A nepohnete ním, jednoducho nie je ochotný uvažovať v iných Ja som toto pochopil s normálnymi ľuďmi, hej, ako čo sú normálni ľudia, že tam ani nie je autocenzúra, ale proste nejakým spôsobom on si to vyblokuje. On sa rozhodne, že tomu nebude veriť, lebo podľa mňa proste nejak mu psychia nedovolí, aby si on pripustil, že žije v takomto svete. Hej? Že proste on by to neurobil, tak prečo páni v kravatách, ktorí pekne rozprávajú a neviem čo, by vraždili deti. Hej? Do toho vám skočím a poviem osobnú skúsenosť. 2-3 roky po 11. septembri, dvojičky a tak ďalej, kolega, ktorý ako schopný kolega, argumentačne vybavený a tak, ale ešte by som povedal v podstate tápajúci, tak keď sme spolu debatovali, že oni by si to urobili sami a hovorím, zvažuj, že komu to osožilo, kto mohol čo urobiť. No Arabom to neprospelo, určite nie. Ja zase hovorím, že skupina beduínov, ktorá vyrazí z nejakej púšte a jaskyne Tora alebo Tora Bora, ohrozí najväčšiu veľmoc sveta, ktorá má taký mocenský aparát, že kontroluje svet. Dosť naivná predstava, dajme tomu, že to je možné, ale iné. Tak tento človek sa udivil tým, že povedal by som citlivý človek, veď tam zabili skoro 3000 ľudí, to by urobili? No a ja mu vysvetľujem, obetujú aj milióny pre svoje zisky. Tu nejde o 3000, im je to úplne jedno. Vo vojnách, občianskych vojnách, konfliktoch, terore zahynú 100 000 ľudí, milióny. Áno, vojnách, svetových vojnách, na ktorých sa nabaľovali určité skupiny. A jemu teda nešlo do hlavy, že ako môže niekto pre svoje záujmy obetovať 3000 ľudí? No, hrávo môže obetovať. Jemu je to úplne jedno. Toto je v tom, že ľuďom nedochádza, že týmto globalistom ľudský život nemá žiadnu hodnotu. A dokonca ani číslo nie, len proste keď ležíte na tráve pri vode a mravce chodia. Hej, to je proste nič. A toto je v tom, že čo ľudia nedokážu pochopiť, nedokážu si pripustiť, že takíto ľudia existujú a takíto ľudia vlastne vládnu jak svetu, tak našej republike. Ale majú najväčší vplyv a moc. Bohužiaľ, je to tak. Dobre, takže pochopil som, keď to zhrniem, že dobre, tieto komerčné televízie slúžia svojim pánom, hej? Čo si myslím, že je teda dosť odporné a veľmi neprofesionálne, ale dá sa to pochopiť, hej? Ako určitým takým tým zvráteným spôsobom ja to viem pochopiť. Dobre, on má nejakú agendu, ten majiteľ, a teraz ten zamestnanec nejakým spôsobom sa mu snaží vyhovieť, hej? Povedzte mi, prečo STV nekope za svojich majiteľov? Lebo STVčko nepatrí ani parlamentu, ani Alibabovi a 150 lúpežníkom tu, hej? Prečo STV nekope za svojich majiteľov? Keď ostatní to robia, OK. Hej? Prečo to nerobí STVčka? Lebo celý systém je postavený na ekonomických základoch. To znamená, že vy ste zamestnanec a vy žijete z určitých prostriedkov, ktoré vám niekto dáva. Verejnosť vás neplatí. Platí vás riaditeľ? A jakže nie? Platí vás riaditeľ zo svojich peňazí? Pardon, tak Ted Turner bude platiť tam niekoho v Markíze zo svojich, ale rozhoduje o tom. Čiže on rozhodne, aký plat budete dostávať, či budete dostávať odmeny, či vás z organizačných dôvodov nevyhodia, či nebudete mať problém v práci. Dobre, ale my keď nedáme peniaze tomu vášmu riaditeľovi, alebo Ježiško, kto tam sedí, tak nemá nič. Hej? Takisto, keď nezaplatíte dane, tak títo 150 poslancov môže postaviť na hlavu a točiť sa jak vrtula a nič nezmôžu. On ich má, televízia tie peniaze dostane, ale o tom, čo sa deje, čo sa týka kadrovej, teda personálnej politiky, o tom rozhoduje vedenie televízie. A vedenie televízie, žiaľ Bohu, je častokrát poplatné určitým politickým skupinám a tým pádom aj určitým finančným skupinám, ktoré sú za politiku. Dobre, ale to vaše vedenie, my sme ho tam nedosadili, aj keď sme majiteľia. Veď ho dosadzuje parlament, veď o to ide. Takže zase 150 zbojníkov, proste dosadí si tam svojich ľudí a tí budú vysielať a hovoriť to, čo im vyhovuje.
Systém je totiž takto nastavený, všimnite si, rozhoduje, dobre, môžu byť teraz zmeny, že bude televízna rada rozhodovať podobne o vedení. Tú televíznu radu sa vyberá politicky, ale je to sprostredkovanie. Ľudia si zvolia parlament, čiže oni sa automaticky ospravedlňujú. Ľudia dali dôveru tej a tej strane, tým a tým stranám a vlastne ich delegovali na to, že tie strany teda vyberú riaditeľa televízie, ktorý to bude riadiť v určitom duchu. Čiže tým pádom je ako demokratické AZ splnené. Len v praxi to vyzerá ináč. Počkajte, to by bolo všetko OK, keby ľudia zvolili ten parlament na základe pravdivých a všetkých informácií. Potom je to OK, tak keď, neviem, milión ľudí je vymletých, a chcú, ja neviem, Hitlera, majú ho mať, keď to je tak, ale musia vedieť, že je taký, toto a toto a toto. Lenže všetci, čo kandidovali, ľudia o nich skoro nič nevedia žiadnu pravdu. Prečítam vám niečo schválne, či mi budete vedieť, kto to povedal. 17. februára tohto roku, 2012, web noviny.sk urobili rozhovor s jedným politikom. A spýtali sa ho jednu otázku. Čo považujete za najväčšiu prednosť Slovenska? Politik odpovedá. Mierna povaha ľudí, ktorí žijú na Slovensku z hľadiska sociálnej výdrže. Nechceli mi veriť kolegovia, premiéri a premiérky, keď som chodil na Európsku radu, že na Slovensku je bežný dôchodok 280 eur. Nechceli mi veriť, že vo firme človek zarába 450 eur. Niekde aj 300. Povedali mi, že je to nemožné z takého niečoho vyžiť. Práve schopnosť ľudí žiť z nízkych príjmov, postarať sa o svoje rodiny aj za cenu, že títo ľudia robia často v 2-3 zamestnaniach, to je prednosť Slovenska. Sme podstatne životaschopnejší, ako sú Francúzi, Španieli, Portugálci. Máme pred nimi náskok. Keby takáto situácia padla Španielom, že majú žiť z 300 alebo 400 eur, tak si zapália krajinu. Podľa mňa by si zlinčovali parlament, ale ako OK. Ale naši ľudia žijú a idú ďalej. To je naša prednosť. A preto, aj keď prídu ťažké časy, tak podstatne jednoduchšie ťažké časy prežijú krajiny ako Slovensko. To mal povedať ktorýkoľvek z týchto politikov, pretože presne toto, čo povedal, toto presne vyhovuje politickým a mocenským elitám. Takému národu sa dobre vládne. Pre všetkých, aby ste vedeli, váš obľúbený, najsám väčší Robert Fico. Ja s ním súhlasím. To sa dá len súhlasiť, je to tak? Medzi riadkami, keď prečítate, čo hovorí, že tento národ je vymletý, není schopný sa postaviť. Poslušný je, Za akýchkoľvek podmienok. Preto je ľahké tu vládnuť, A teraz on tu hovorí, že a preto, keď prídu ťažké časy, aké ťažké časy Boha živého? Tu 1000 rokov nebolo dobre. Tu nebolo 1000 rokov dobre pre Boha živého. Takže majú prísť ešte ťažšie časy? Kde má byť ešte? Čo ešte horšie? Čo ešte horšie? Úroveň rozvojovej krajiny? Rozumiete, ako toto, čo hovorí, je fajn, keby ľudia zarábali 1000-1500 eur a príde zlá doba, sú schopní vyžiť z 300-400. Ale oni z toho kurník žijú z toho celý život. Aké horšie časy? Robko, kde ešte? Kam zatlačíme tých ľudí? Rozumiete? A teraz ľudia, toto si o nich myslí ich vlastný premiér. Ale na druhej strane treba povedať, že žiaľ, toto je výstižné. Má pravdu, ako ja viem, že má pravdu, ale viete vy, že toto si on o vás myslí, že vás má za nič? Toto je otázka, nepýtam sa vás, pýtam sa týchto ľudí tu, Veď toto je nehorázne niečo, A tento národ proste skloní hlavu a ide ďalej, Ako koľko sa dá naložiť? Alebo takto mi povedzte. Vy tu žijete celý život, Čo musí politik, alebo hoci ktorý z týchto zločincov tam urobiť, aby ľudia povedali si, že tak a už dosť. Lebo zatiaľ mi sa to zdá, že to je nekonečné. To sa môže diať, čo chce. Ako, viete mi vypovedať, že kde je tá hranica Slovákov, že povedia, že tak a už dosť a idete stať auto preč? Myslím si, že tam to presne zaznelo, že Slováci, nielen Slováci, to sa týka, povedal by som, aj iných národov alebo iných regiónov, ľudia musia klesnúť na úplné sociálne dno, aby sa k niečomu vyborcovali. Ešte sa dá, veď tej vete to je, ešte sa dá ísť vyššie. Asi už keď nebudeš zo 400 eur, ale z 200 eur alebo 100 eur žiť, tak až vtedy možno nastane nejaká revolučná situácia. Ja som mal tento argument a jeden môj kamarát mi povedal, že 300 eur je pre Slovákov ešte veľa. Alebo niektorí z toho dokážu ušetriť 20.
Viete čo, keď sa pozriete zase, keď chodíte po krajine, tak samozrejme, že tá sociálna situácia je hrozná, ale hlavne vo veľkých mestách, keď sa všimnete, ešte to nie je jedno. Rodiny majú po 2-3 auta, pravidelne soboty, nedele vykupujú supermarkety, chodia do zahraničia na dovolenku, ešte nie sú na dne. Počkajte, dobre. Takže ten sociálny tlak nie je ešte pre celé obyvateľstvo taký, aby si povedali už dosť. Ešte stále množstvo ľudí je spokojných, profituje a darí sa im. Dobre, ale je podľa mňa, lebo nemôžeme brať Slovensku ako Bratislavu alebo tuto okolo. Hej. Podľa mňa je minimálne polka ľudí na tom tak zle, hej, že majú problém každý deň dať si chleba na stôl. Hej. To, že iní nemajú, ako vždy budú bohatí, vždy budú nejakí, ako aj tu ničia strednú vrstvu takisto, jak je ničená všade, proste všade vonku. Hej. A strednú vrstvu, ktorá vlastne udržuje ekonomiku. Hej. Ktorá už pomaly nie je, pretože ale ja sa pýtam tých dva, pozrite sa, máme koľko? 400-500 tisíc ľudí je vonku robí, hej, vytvára hodnoty niekde inde, odvádza dane niekde inde, hej, tým pádom tu nie sú nezamestnaní. Potom máme koľko? Asi 400 tisíc nezamestnaných, hej. Teraz máme asi 300 tisíc, čo robí pre štátne orgány, hej. Tam máte 1 200 000, 5,5 milióna ľudí, hej, 1 200 000 práce schopných, hej. Takže koľko je milión, ktorý toto všetko drží, hej. Rozumiete? A možno ani nie, možno 800 000 ľudí. To sú tie ľudové vtipy, že keď odrátate dôchodcov, kojencov, štátnu správu, tak zostáva, že z 10 ľudí robí jeden, ktorý to všetko ťahá. To je síce vtip, ale asi veľmi pripomína realitu. No, tak potom sa čudujú, že a ešte z tých 300, hej? Hej, a teraz tie nezmyselné odvody, ja som nikdy to nepochopil, prečo sú tie odvody pre zamestnávateľa také. Proste ten systém núti zamestnávateľov, aby podvádzali. Hej, ako doslova ich núti. Ja som, neviem, v Anglicku, ja som zamestnával, ja som odvádzal 3% na vyššie ich platu. Hej. Nebol dôvod podvádzať, absolútne. Hej. A zamestnanci si platili vlastne, neviem, okolo 21% zo svojho im odchádzalo. Dobre, takže STVčko proste je riadené politikmi. Hej. Ja by som to zhrnul, že nemožno STVčku vyberať z tejto spoločnosti, pretože je jej súčasťou a funguje tak, ako funguje spoločnosť. Tu sme sa dostali celý systém je zle nastavený. Celý systém je nastavený na zisku za každú cenu, na krádeži, na klamstve, na bezprávnosti a keďže je systém chorý, tak aj každá inštitúcia v ňom je chorá. A tú inštitúciu neozdravíte v tom systéme, ktorý je. To sa nedá. Dobre. Jednoducho sú tak nastavené tie politické parametre, že o televízii, teda komerčné vlastné finančné záujmy, ale o televízii rozhodujú politici. A kým sú tí politici takí, akí sú, a kým si ľudia volia takýchto politikov a tiež sú schopní sa medzi sebou pobiť, alebo ich brániť za každú cenu, toho svojho politika, hoci vedia, že kradne, klame, zavádza, ale je to ten náš, tak my ho bránime proti tomu druhému. Bohužiaľ. A takisto funguje televízia. Ten nebudem menovať riaditeľ, ktorý vie sa, že tuneloval, vie sa, že priviedol televíziu do krachu a tak ďalej. Príde ďalšia, ktorá robia to isté, ale tú druhú osobu bránia ako úspešného manažera a toho kritizujú, lebo to bol z nášho tábora a nám vyhovoval. Ale takto sa nepohne ani systém, ani spoločnosť, ani samotná televízia. Dobre, a podľa toho, čo vravíte, tak to je pár tisíc ľudí, čo si to robí, čo chce a ostatní platia účet za to. Je to tak. Ale keď si to premietnete aj do sveta, veď na takom princípe fungujú aj Spojené štáty. Pár ľudí riadi krajinu, manipuluje ľuďmi, posunulo ich do roviny, že buďte radi, že máte televíziu a supermarket a toto je už aj u nás. Zábava, chlieba, hry, starý Rím, toto sa robí a tá elita vládne a zopár ľudí začne uvažovať a znovu, to je to isté, či novinári alebo v intelektuálnej oblasti ľudia. Zopár ľudí sa začne o to zaujímať a zľakne sa, keď sa to dozvie. A jak hovoríte, nepripustím si to, lebo budem mať zo života peklo. Ja nechcem vedieť o týchto spolkoch, prepojení, o tých mocenských vplyvoch, lebo sa z toho zblázním. A ďalšia vec je, buď sa zľakne a nechce o tom vedieť, alebo viem, že to tak je, ale tá pasivita, čo ja s tým? Ja mám rodinu, ja mám deti, aj potrebujem živiť. Dobre, viete čo, poviem zase tým chorou logikou viem pochopiť aj tieto prostitútky v médiách, ako viem to pochopiť, dobre, má ja neviem, úver a má rodinu a neviem čo. No, všetci žijú na dlh, bohužiaľ, takto je postavená spoločnosť. Hej, ale nechápem tých ľudí, ktorí naozaj sú na dne, že nie sú schopní proste z tých kolien vstať a povedať, že dosť. Ešte nie sú tak na tých kolenách. Ja by som povedal, sú v podrepe, ešte stále nie sú na tých kolenách. Ja dúfam, ja zase vravím už asi 4 mesiace, vravím, že Robert Fico, že ja sa snažím zobudiť ľudí, ale určite nebudem tak úspešný, ako on. Hej? A nikdy nebude tak úspešný, ako on. Ja si myslím, že do konca roka zobudí väčšinu národa on. Hej?
To je vec názoru, hovorím. Dostane tých ľudí na kolena. Ja si myslím, že nielen, že jedna osoba, tu nejde, že či Fico, Dzurinda, Mečiar, Čarnogórská. To je úplne jedno. Ja si myslím, že systém je zle postavený, celý systém. Dobre. A preto v tom systéme sú na čele takí ľudia, ktorí v podstate len prehlbujú tú krízu systému. Dobre, je tu už pár mesiacov, to kolo je alternatíva k tomuto systému priama demokracia. Čo si myslíte o tom? Priama demokracia, môj názor je taký krásna myšlienka, ale to tiež môžu realizovať len ľudia, ktorí už dosiahli určitú úroveň. To znamená, že sa... Švajčiari, Island, ale naša krajina, priama demokracia. V priamej demokracii tam potrebujete jednu vec, záujem obyvateľstva. Pokiaľ to obyvateľstvo nemá záujem, čo tu nemá... Ten tu chyba. Zoberte si, že vy môžete sem prísť s veľkou armádou, týchto všetkých vypratať, môžete ich zavrieť, alebo niečo na ten spôsob. Priamu demokraciu môžete zaviesť, ale nebude fungovať, pretože tá apatia ľudí je tak hrozná, že nebudú ochotní raz za týždeň hodinu venovať tomu, nebudú. Ani k voľbám nechodia, takže... ako sa vlastne budú mať. Lebo raz za čas nejdu k referendu, raz za čas za roky nejdu, tak kde by našli tú vlastnú iniciatívu chodiť častejšie a rozhodovať o svojich veciach? Budem hrať, teraz skúsime sa pozrieť z druhej strany. Nemyslíte si, že tá ich apatia a ten nezáujem plynie z toho, že nech urobia čokoľvek, aj tak to bude tak, jak to niekto iný chce, že to nevedia v dnešnej dobe ovplyvniť. Myslíte, že keby sa zaviedla priama demokracia a ľudia by vedeli, že teraz áno, my rozhodujeme, bude to tak, aj my chceme, že zmenia ten svoj prístup k tomu? Ja si myslím, že sú tu dva faktory. Jednak je tu vedené obyvateľstvo k apatii, aby bolo pasívne. To je umyselne vedené, čiže na mnohých to má vplyv. Takto sedia pred telkou. Áno, čiže umyselne vedené. A druhá vec, môžeme sa hrať na nejaké, na nejakú rovnoprávnosť, alebo že nie sme všetci rovnakí, nie všetky národy uvažujú rovnaké, mentalita je rozdielna. U nás tá apatia je aj daná, by som povedal. Keď si zoberiete aj slovenskú literatúru... Čím? Geneticky? Dajme tomu. Keď si zoberiete... Vy nie ste Slovák. Som, ale sú medzi nami rôzni. Ale keď si zoberiete 100 Španielov, tak 90 Španielov bude reagovať, možno, že 10 Španielov bude reagovať nešpanielsky, dalo by sa povedať. Ale 90 a takisto Slovákov. Jednoducho, mám priateľa, ktorý sa angažoval v týchto veciach a presne to je žiaľbou slovenská natúra. Večer v krčme, zajtra urobíme to a to, postavíme sa proti tomu, jasné, celá krčma, tak ráno. A zajtra ráno sa tu uvidíme. Ráno príde z tej z obrovskej skupiny 10 ľudí a z toho sa 5 ospravedlní, že už nemôže. A ostane tých 5, ktorí ako dávajú hlavu do chomuta za tých všetkých ostatných a fackujú ich aj tí, proti ktorým bojujú, aj tí, ktorí za nimi stáli. Vidíte, čo ste urobili, vidíte, kam ste nás doviedli. A tá hrstka vládze alebo nevládze. Niekedy. A pozrite si slovenské dejiny. Vždy je to hrstka, malá skupina ľudí, ktorí obetujú rodinu, matériu, život, zdravie, všetko. A niekedy to vyjde, niekedy je to aj, vplyvom, že už aj tam hore tá myšlienka niekedy vyhovuje, tak sú posunutí, ale nejaký revolučný vzdor, akože Íri, ktorí celú históriu bojujú, sa nevzdávajú, tak my nie sme Íri. Islanďania nie sú Španieli, jednoducho je to v tých národoch. Dobre, ja práve preto koncepcia Európana. Áno, žijeme na jednom kontinente, spájajú nás rovnaké problémy. Ale je niečo... No teraz už áno. Tak aj predtým nás spájali, samozrejme. Ale je niečo úplne iné Rus a je úplne iné Francúz. Jasne. Alebo Angličan a Nór. No jednoducho je to tak a berme tie rozdiely. Netvárme sa, že neexistujú rozdiely. Existujú rozdiely. Dobre, povedzte mi, keď ste spomenul Nórov. Tieto severské krajiny, ako Švédsko, Nórsko, Fínsko... To je iný svet ako Stredomorie. Ale to je úplne iný svet. Ekonomicky sú na tom ako veľmi dobre. Jak je to možné? Myslíte si, že tamto vládnutie, alebo tie parlamenty, alebo tie politici sú poctivejšie než tu? Že kopú viac za ľudí? Ja si tiež myslím, že stačí sa pozrieť do histórie. Oni už mali parlamenty a tzv. Tú priamu demokraciu, keď rozhodovali o sebe, keď ešte tuto na juhu alebo v strede boli kniežatstva a svojvoľne si niekto vládol. Či benátske knieža, alebo saské knieža a tak ďalej. Pozrite sa dneska. Dobre, poviete si, že je demokracia, kvázi demokracia. Väčšina v parlamente má Smer, A ja chcem vidieť jedného, ja som sa pozeral, ako hlasuje, ja chcem vidieť jedného z tých kreténov, že bude hlasovať ináč, ako mu povie Fico, Takže jeden človek rozhodne, tam je koľko ich je teraz, 80 alebo neviem koľko, jak jeden, Ale myslím si, že to platí v každej strane. No, nájde sa výnimka 2, 3, ty si podpíšu ortiel pod sebou. Ale títo komunistickí mutanti sú na tom tak. Takže vlastne čokoľvek Fico chce,
tak mu to parlament odhlasuje. Hej. Takže aký je rozdiel medzi ním a tým kniežatstvom? Rozumiete, možno, že je akurát to vládne obdobie, ale... V tom systéme politických strán je to podľa mňa všade. Takto. Či to chcel Berlusconi, tak to bolo tak. Či to chcela Radičová, tak celá jej koalícia odhlasovala to. Jednoducho, je to nastavené v týchto našich krajinách, je to tak, že v tom politickom systéme je ten, jak komunisti mali politbíro, je to vedenie strany, ktoré rozhoduje, určuje. A tí ľudia... Fungujú takisto, jak komunistická strana fungovala. Tiež si myslím, že mnohí ani nevedia, za čo hlasujú, ale jednoducho hlasujeme za, alebo proti, dohodneme sa, je to jednoducho tak. A ten poslanec, ktorý tvrdí, že hlasuje podľa svojho svedomia, ja sa obávam, že mnohí ani nemajú svedomie, ani poznatky, ani sa tomu nevenujú vlastne poriadne. Ale pozrite sa, niektorí z títo, čo hlasovali za euroval, ani nevedia, čo to je. No veď to hovorím, že častokrát o tej problematike ani nevedia. Poslanca, ja by som odstrelil, lebo to je taká škodná pre tento národ. Že to je v mnohých veciach. Či eurovalu týka, alebo zákonov, ja neviem, oblasti legislatívy a podobne. Mnohí tí ľudia takto to majú na tých stoloch, tie tisíce papierov, on ich podľa mňa nečítal, ani sa v tom nevyzná. Jednoducho mu povie... Niekto mu povie, tak to budeš hlasovať. Áno, jednoducho v poslaneckom klube sa povie, toto hlasujeme za, toto proti. A ten človek ani nemusí vedieť, o čom to je. Ja som nedávno urobil rozhovor s Paul Craig Robertsom, on bol bývalý námestok ministra financií za Reagana. Áno. Povedal mi presne toto isté, v Amerike takisto funguje. No, tak vidíte, ten kongresman alebo ten senátor bude hlasovať tak, jak mu povedia. Jak sa rozhodnú, jak rozhodne vedenie republikánskej strany alebo demokratickej. A ja som sa opýtal, chcete mi povedať, že za ten svoj post, za tie peniaze a za to, čo má, je ochotný proste pustiť svoj národ dole kanálom. Samozrejme. A väčšina z nich. Ako im je úplne jedno, proste po mne potopak. Ale všimnite si, už sme pri Spojených štátoch. Môžeme rozoberať túto kopec za našich poslancov, môžeme rozoberať takisto rumunských, bulharských, amerických, britských, všetci. Čiže len, čo je spoločné? Všade je ten istý systém. Jasne. A v tom systéme to takto funguje. Bože, alebo ja len uvediem príklad, teraz sme hovorili o slovenskej televízii a komu slúži, komu neslúži. BBC, vzor objektívnosti a podobne. Ja vám poviem posledný prípad. Teraz, keď bola v sýrskom meste, nechcem povedať zlý názov, bol masaker. A bolo tam množstvo mŕtvol a tak ďalej. BBC na svojej online stránke, veľká fotografia, množstvo mŕtvol prikrytých, pri nich je človek a tak ďalej. To v Sýrii, v tomto meste Hula, alebo jak sa volá to mesto, sa stalo. Potom sa prihlási taliansky reportér, že to je jeho záber z 2003. z Iraku. A to je BBC? Čo chcete potom slovenská televízia? Počúvate, minister zahraničných vecí ruský vo Švajčiarsku, bol priamy prenos, začal kritizovať západné médiá, západné vlády, BBC strih a počasie. No. A to je BBC, a to je vzor. Aj naši novinári sa učia. Ja som tam žil, to je jedno z najhorších médií na svete. BBC. A keď sa niekto vymkne, opäť žiaľ, meno si toho novinára nepamätám, a bol v zahraničnej rubrike, mal dosť vysoké postavenie a musel odísť, keď bola vojna na Balkáne a začal tvrdiť niečo iné. Nielen Serbi sú hrdlorezy, nielen Miloševič je vrah. Kto všetko sa tam Izetbegovič, islamská linka, americká podpora, rozvrat Balkánu a podobne. Začal o týchto veciach hovoriť, skončil. Ja som mal spolužiaka z vysokej Y4, viem. Povedal mi, čo sa tam dialo, takže toto sú... Vráťme sa k tomuto. Tej priamej demokracii. Myslíte si teda, že by toto zafungovalo, alebo nie? Myslím si, že v tomto štádiu určite nie. To, o čom sa bavíme, pasivita ľudí, to by ľudí nedvihlo. Zase by chceli, nech niekto rozhoduje za nás, nejaká dobrá politická strana, nejakí politici. Veď žiaľ Bohu, je to tak? Dobre, ale oni pozrite sa, ako... Všetko má svoje hranice a ľudská hlúposť. A verím tomu, že aj slovenská hlúposť má proste, je niekde hranica. To niekde musí končiť. Niekde to musí končiť. To znamená, keď, ja neviem, prišiel Mečiar, prišiel Dzurinda, prišiel Fico, zase Dzurinda, zase Fico. To striedanie, jasné. Koľko razy sa dá tento národ oklamať. Rozumiete, je to nejaká história od toho 89. Kde je, retrospektívne, keď sa pozrete, tak vidíte, že to je tunel za tunelom. Ľudia, ktorí, pozrite sa, ja keď som videl, ja neviem, tuto na Pasienkoch, jak tam držali fotku Mečiara, jak Boha ho vyzýval, kde sú tí ľudia? Rozumiete,
Dobre, veríte tomu tak strašne, ale potom príde chvíľa, keď sa musíte hanbiť za to. Hej? Problém je v tom, že Slováci si nechcú priznať, že boli odrbaní. Hej? Ako veľmi ťažko sa im to priznáva, preto hrajú tú hru do nekonečna. Každý si ťažko priznáva svoje chyby. Málo kto je taký, že si otvorene... Ja som v 89. tam stál, hej, riskoval som, zavreli ma na týždeň, hej, ale ja si priznám, že áno, odrbali ma, hej. Bol som oklamaný, nechal som sa oklamať, nevyhovorám sa to, že som bol mladý, proste veril som tomu. V tom štádiu tomu človek veril, nemal tie informácie, samozrejme. Veď si zoberte takého, jak je tento Štebák Lorenc, hej, ako ľuďom to nedochádza. Ten človek, bolo 17 ľudí ľahko zranených v Prahe, hej. Lebo všetkých, čo mali polámané lopatky, jeden mal chrbticu zmenil, ruky, nohy, všetkých nechal vyhádzať z nemocnice ten chlap, hej. On robí teraz tomu Štebáckému synáčikovi, jak sa volá Haščák, robí mu poradcu, hej. Ten človek je zločinec, to je zločinec, hej. Ľudia s polámaným lopatkami, to všetko poslali domov, hej. Oni sa jakýž vrátil z víkendu, tak zrazu bolo iba 17 ľahko zranených, hej. A taký človek je to teraz vážený. To je zvrátenosť novembra, že vlastne tieto stranické skupiny sú vo finančných skupinách, ktoré manipulujú celú verejnosť. A mne to tiež, s týmto Lorencom mi to tiež v 90. rokoch napríklad šéf EŠTB pracuje v silnej finančnej skupine. A vtedy som si, keď som aj debatoval s kamarátom, vieš si predstaviť, že by Himmler po vojne pracoval normálne v Nemecku po vojnovom nejakej finančnej skupine a vedelo sa o tom? No dobré, ale nemôžeš porovnávať SS a EŠTB. Ide o to, že veď tí ľudia mali tú pozíciu, rozhodovali o životoch iných a chránili systém, ktorému verili. Tí, čo skončili v uránových baniach, by mali iný názor. Najlepšie, že v tých uránových baniach boli aj kolaboranti s nacistami, aj ľudia, ktorí boli komunisti, ale sa vzopreli komunistom a tam sa vlastne stretli všetci. Dobre, takže keď Lorenz takto fajne sa mu vedie, hej, tak nie Amerika, ale Slovensko je krajina neobmedzených možností potom, hej. Môžete byť v jednej chvíli zločinec a nepriateľ národa a v druhej chvíli ste úspešný človek, hej. A nikto vám nič Opäť je to podľa mňa v systéme. Keď slúžite mocenským elitám, je ospravedlniteľné všetko. Ako náhle ste proti nim, ste verejný nepriateľ. Ale pokiaľ slúžite tomu systému, vôbec odpustia sa vám staré zločiny. Dobre, prečo toto nevadí ľuďom? Alebo myslíte, že ľudí to nezaujíma toto? Povedzme gorila, hej? Áno. Rozumiete, ako... Zoberte si... Počúvajte, chcem sa vás spýtať. Bol ste v konšpiračnom byte s Haščákom? To určite nie. Vy ste nebol, hej? Určite. Tak mi vravíte, že ste nebol. Ja nepijem kolu, hej? To je jedna vec. Dobre, takže keď sa vás... Rozumiete, takže ak sa vás niekto spýta, že či ste tam bol, hej? A vy odmietate odpovedať, tak máte dve možnosti, hej? Takto. Jedna možnosť je, že poviete, ak vy nebol som, a ja by som povedal, nebol som, a tým to skončilo. Hej. Čo pravíte, pani redaktorka? Nie, nebol som. Hotovo. Hej. Držte hubu, nezaujíma ma to, nebol som. Alebo som tam bol, hej, a neviem, aké má tá druhá strana dôkazy o tom, tak mlčí. Áno. Hej. A teraz vyše 1 000 000 ľudí toto nedochádza im to, alebo si myslia, že on išiel do konšpiračného bytu, ale to bolo vtedy a teraz už nie sú kamaráti. Podľa mňa mnohým ľuďom je to, nezaujímajú sa o to. Je im to jedno, nesledujú to. Poviem to tuto obrazne na príklade Bratislavy. Keď prišli hokejisti z majstrovstiev, z medailov, bolo plné námestie. Plné námestie ako v 89. Úplne. Ale keď sú demonštrácie, či Gorila, alebo potom bolo okupujte generálnu prokuratúru, alebo bol ten Global Day, Evolution Day, myslím sa to bolo, no. A tam sa hovorilo o septembri a o vojnách a o tých mocenských klikách. Tam bolo 200-500 ľudí. Tak čo chcete? No presne to. To zaujíma 200-500 ľudí, ktorí prídu na námestie, vydržia na ňo chodiť mesiac, dva, ale nemajú tú podporu ľudí. Čiže nemôže sa to zmeniť. A väčšinu zaujíma, že jak dopadol hokej, alebo ja neviem, ideme sa niekam zabaviť, alebo na diskotéku.